Dobrý deň, vitajte pri sledovaní besedy o 5. Tentokrát nie z Bratislavy, ale priamo z francúzskeho Štrasburgu, z Európskeho parlamentu. Prečo? Pretože dnešnou témou je rast cien potravín na Slovensku aj v Európe a takisto aj potravinová sebestačnosť Európskej únie. Nemecký najväčší potravinový koncern tento týždeň oznamuje, že zvyšuje ceny potravín, tak mlieka, ako aj mäsových výrobkov, ale aj pečiva o 20 až 50%. Toto už je realita dnes v stredu 6. apríla, kedy túto reláciu nahrávame. No a my sa budeme rozprávať o tom, ako jednotlivé krajiny, ale aj Európska únia ako celok môže čeliť tomuto problému. Hostami v štúdiu sú poslanci Európskeho parlamentu, zľava pani Monika Beňová od Socialistov a demokratov. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Vedľa mňa pani Miriam Lexman z Európskej ľudovej strany. Ďakujem za pozvanie. A pán Michal Viezik od frakcie Obnovme Európu. Vítajte aj vy. Dobrý deň, ďakujem. Ja som spomínal teda tú tému, ktorá bude dnes dominantná, a uviedol by som taký príklad, na ktorom sa vlastne môžeme odrážať celú tú našu dnešnú diskusiu, na príklade jedného bochníka chleba. Traktor musí najprv zasiať na poli semienka a to sa zvyšuje, to sa prejavuje dnes zvýšením cien pohonných hmôt. Potom prudko zdraželi aj hnojivá. Za minulý rok to bolo 30 až 50% vo svete, na Slovensku až do 3 až 5 násobne, aby som to opravil, a na Slovensku to bolo 2 až 3 násobne za minulý rok do februára, máme štatistiku. Takže aj tam sú vyššie náklady, potom sú vyššie náklady pri spracovaní v mlynoch, to sú energie. A v neposlednom rade teraz, keď je kríza na Ukrajine, sme prišli o 10 000 vodičov, kamiónov, ktorí prevážajú tovar po Európe, a to sú takisto zvýšené náklady. Čiže vidíme, že tá kríza, ktorá je, či už je to kríza vojenská, energetická, ale aj potravinová, sa presúva do tých najzákladnejších potrieb, ktoré máme, a to sú potraviny. Pani Beňová, vy ste v marci na takej mini plenárke v Bruseli prijali, alebo teda odporúčili, na jednak poskytnúť Ukrajine totálnu potravinovú pomoc, ktorú teraz potrebuje, a zároveň vyzvali aj na sebestačnosť Európskej únie. Vidí sa to tak, že máme dosť potravín, pretože robíme pomoc, ale na druhej strane si ideme dať pozor, aby aj ostali naše regály minimálne dlhodobo plné. Presne tak, ako ste to povedali, a tá kríza sa netýka len Ukrajiny kvôli vojnovému konfliktu, alebo teda kvôli napadnutiu zo strany Ruska. V tejto chvíli ani my v Európskej únii ešte nepociťujeme až taký nedostatok potravín. Pravdou je ale, že tie ceny enormne narastli, a to, že nedostatok potravín môže byť aj otázkou budúcich mesiacov, je úplne evidentné. Týka sa to ale, alebo možno to dneska ale označiť za globálny problém, ktorý bude mať presah do ostatných politik, pretože ak si zoberieme, že napríklad niektoré štáty na africkom kontinente sú naozaj vo vysokej miere závislé od dovozov z Ukrajiny, tak môžeme mať potom presah napríklad do novej vlny utečeneckej krízy, alebo teda utečeneckých politík. No a práve preto si myslím, že tie opatrenia, ktoré sme my rozšírili po pôvodnom návrhu Európskej komisie v Európskom parlamente, by mohli v tejto etape pomôcť a mohli by vytvoriť aj základ na to, aby sa vytvorila väčšia sebestačnosť v Európskej únii, v jej členských štátoch, v oblasti práve potravinárskeho priemyslu. Ako je to s tou sebestačnosťou? Predsa Európska únia má cez 60 rokov a jej základným pilierom je spoločná poľnohospodárska politika, kde sa v podstate celá tá distribúcia, tá výroba koordinovala, a je to proste, už by som povedal tak po bratislavsky, že sme teda Bratislava premakané v tej únii, že všetko funguje cez počítače a vedia teda poľnohospodári, koľko majú zasiať, kam to majú potom odniesť, kde sa to uskladní, kde sa to bude vyrábať. Do akej miery, pani Lexman, je Európska únia takto sebestačná v tomto aspekte? Pretože vy ste povedali práve ako v reakcii na to odporúčanie marcové, že princíp väčšie nezávislosti Európy, citujem, o ktorý sa dlhodobo zasadzujem, neplatí len pre ekonomický a energetický segment, ale aj pre poľnohospodárstvo, a EÚ musí byť schopná kedykoľvek zabezpečiť udržateľnú potravinovú bezpečnosť. Takže máme v tom rezervy ešte stále? Áno, určite v tom máme veľké rezervy. Ja keď som nastúpila do Európskeho parlamentu ako členka zahraničného bezpečnostného výboru, som sa zamerala práve na to, že pri niektorých výrobe niektorých komodít, alebo napríklad pri výrobe energie, alebo teda dosahovania energetických dostatku, sme veľmi závislí od nedemokratických krajín. Vtedy som upozornila hlavne na Čínu, čo sa týka niektorých komodít. Vieme, že počas covidu sa to ukázalo, že sme nemali dostatok lieku, nemali sme dostatok zdravotníckeho materiálu, lebo sme
závislí do veľkej miery, ak nie úplne pri niektorých výrobkoch niektorých liekov od Číny. A Čína to začala zneužívať a využívať vo svoj geopolitický prospech. To isté sa momentálne ukazuje. Naša energetická závislosť na Rusku sa, ako ste aj vy spomenuli, premieta aj do cien potravy napokon v konečnom dôsledku, preto, lebo tie ceny rastú. My sme sa pred 8 rokmi, keď v podstate začala vojna na východnej Ukrajine, bola anexia Krymu, dohodli, že ideme diverzifikovať naše energetické zdroje, aby sme neboli do také veľkej miery závislí od Ruska. Žiaľ, to sa neuskutočnilo. Dneska o tom hovoríme, ale už je neskoro. Čiže tento bezpečnostný problém sme dlhodobo neriešili. Čo sa týka potravín, tam je to lepšie pri výrobe potravín alebo pri dovoze potravín. Pritom, ale pri niektorých komoditách sme dosť závislí od Ukrajiny. Napríklad je to pšenica a kukurica, kde je to veľmi vysoká závislosť, ale momentálne, keď sme sa pozerali aj na tie zásoby, aj na možnosti iných zdrojov, tak sme stále na tej bezpečnej úrovni, ale nemôžeme sa na to spoľahnúť. S energiami, ako plynom zatiaľ teda máme rezervy, ale o pol roka to bude. Práve to, že ten nárast tých energií, ale napríklad dovoz krmív, kde sme veľmi vysoko závislí od Ukrajiny alebo aj od ďalších krajín, dovoz chemikálií, ktoré sa vyrábajú používajú pri výrobe hnojív alebo priamo hnojív od Bieloruska napríklad. Toto všetko sa odzrkadľuje na tej cene tých potravín. Čiže bezpečnosť potravín nie je len to, že si vieme vyrobiť dostatok, ale aj to, že všetko, čo súvisí s tou výrobou, je pod kontrolou, aby sme naozaj sa nedostali do situácie, že tie naše regály budú prázdne. A práve tu chcem povedať ešte dve veci. KDH prišlo už koncom minulého roku so zákonom o energetickej chudobe. Jednoducho tú energetickú chudobu sme mali začať riešiť už skôr, ako sme sa dostali do tejto situácie. A tiež treba to riešiť aj znížením DPH-čky na potraviny a cielenej podpory pre ohrozených obyvateľov, ktorí sú naozaj ohrození chudobou, aby do tej chudoby neupadli, lebo potom sa to bude ešte ťažšie riešiť. Také boli aj niektoré navrhované opatrenia, ktoré ste navrhli aj priamo v tom marci komisii, aby zapracovala aj finančnú podporu. A jedno z nich bolo aj lepšie využívanie pôdy. Intenzívnejšie, pán Viezik. Vy ste ekológ, respektíve lesný... Ekológ, tak to necháme. Áno, ale ste z toho fachu. A jednou z tých požiadaviek bolo aj intenzívnejšie využívanie pôdy a zároveň napríklad aj v tomto roku aj využiť pôdu, ktorá leží uhorom Európskej únie. Vy ste to kritizovali. No áno, ja to vnímam trošku tak, že tá situácia, ktorá tu vznikla a ktorá evidentne má rizika, ktoré sa možno ešte len prejavia, umožnila pre mňa taký, povedal by som, nie úplne najlepší krok Európskeho parlamentu a v konečnom dôsledku Európskej komisie, kde Európsky parlament prišiel s rezolúciou, že naozaj v roku 2022 doslova musíme zabudnúť na environmentálne ambície v poľnohospodárstve a sústrediť sa na čo najväčšie zvýšenie produkcie potravín, tak aby sme ich vyrobili tu doma. Tu ale treba povedať to, ja to vnímam tak, že to nie je vyslovene dopyt po tom, aby sme my sa zabezpečili pre našu domácu spotrebu. Tie čísla pomerne hovoria jasne. Ak by sme sa zamerali na produkciu pšenice, tam Európska únia má, tuším, 112% nadprodukciu. Čiže 12% viac, než potrebujeme, už teraz pestujeme a tlačíme na to, aby sme mohli vlastne ešte viacej využívať ornú pôdu alebo poľnohospodársku pôdu s tým, že to zameranie má byť naozaj na krmoviny, na obilniny, na energetické plodiny, čiže a na úkor tých úhorov. Tie úhory tu nie sú samozrejme len tak, ono to znie tak ako nejaká pôda, ktorá leží ľadom. Žiaľ, tie úhory majú naozaj veľmi dôležitú funkciu v tej poľnohospodárskej sústave. Sú to miesta, ktoré neobospodarujeme, ale robíme to účelne preto, aby tam mohli naozaj fungovať procesy pre ekosystémy dôležité, ako napríklad sú to rezervuáre pre opeľovače, pre užitočné druhy hmyzu, ktoré potlačujú napríklad škodcov tých poľnohospodárskych kultúr a tak ďalej. Čiže ich úloha je naozaj vecná a jasná. Akurát teraz sa urobil tento ústupok a povedal sa, že teda úhory, čo v tomto prípade predstavuje asi 1% ornej pôdy, budú môcť byť tento rok využité. A dokonca sa išlo ešte aj ďalej, že dokonca v oblastiach, kde je zdôraznená ich ekologická funkcia, môžu byť používané intenzívne poľnohospodárske postupy, ako používanie intenzívne hnojív a pesticídov, čo je už zase akože nad rámec. Je to podľa mňa nekoncepčný krok, pretože v podstate ukazuje, že akoby tá ochrana prírody bola problémom a prekážkou pre poľnohospodárstvo.
Nie je to tak. Tá biodiverzita je fundamentom vôbec fungovania poľnohospodárskej krajiny. Vidíme to vo všetkých stratégiách, ktoré sa biodiverzity týkajú a ktoré adresujú aj poľnohospodársku krajinu alebo poľnohospodársku výrobu. Bez biodiverzity poľnohospodárstvo nie je udržateľné, pôda nebude stabilná a produkcia je závislá práve na fosilných palivách, práve na plyne, z ktorých vyrábame umelé hnojivá. A naopak tá biodiverzita, tá príroda nám dáva inú možnosť. Hej. To bola v podstate stratégia na Farm to Fork, ktoré sa predpokladám, že ešte ďalej dostaneme. Čiže pre mňa je to nekoncepčný a trošku panický krok. Dokonca sa bojím, alebo nebojím povedať, že je to trošku až zneužitie tej situácie. A nemyslím si, že úplným cieľom je zabezpečiť naozaj bezpečnosť našej produkcie, ale akoby dostať sa práve na tie trhy, kde čakáme, že bude nedostatok tej produkcie, ako napríklad spomenutá Afrika v nadväznosti na dovoz na Ukrajinu. Tento argument znie logicky v podstate každému, kto to počúva, ale je to určite tak teda, že keď to bolo navrhnuté, boli mnohí poslanci aj za to, aby to bolo opačne, ako ste vy povedali. Pani Beňová, vy ste povedali, že niektoré v reakcii, že niektoré krajiny teda už priamo poskytli pomoc svojim poľnohospodárom, aj distribútorom. Slovenská vláda zatiaľ stále čaká, aj tento týždeň včera aj predčerom malo zasadnutie vláda, ale konkrétne kroky na to, aby sa potraviny nezdražovali, zatiaľ nechce oznámiť, nechala si na to týždeň. Do akej miery môže situáciu riešiť Európska únia? Pretože každá krajina má nejaké svoje páky, svoje rezervy v rozpočte, ale predsa len my sme tu v Štrasburgu a bavíme sa o tom, ako to robiť celoeurópsky, pretože videli sme, že aj v covide to veľmi pomohlo. Áno, ja s vami súhlasím, že sme v Štrasburgu, ale opatrenia, ktoré tu príjmame, sú platné pre celú Európsku úniu. A odrazím sa od toho, čo povedal kolega Viezik, pretože ja s tým v princípe súhlasím. My naozaj v Európskej únii nepotrebujeme v tejto chvíli produkovať väčší rozsah v niektorých komoditách, ktoré sa práve v tom oznámení komisie plánuje, že teda bude môcť byť napríklad rozšírené kvôli obsievaniu pôdy a tak ďalej. Nepotrebujeme to v tejto chvíli. A naozaj to vyzerá v tej koncepcii celkovej geopolitickej, že ide skôr o to obsadiť niektoré trhy. A to si nemyslím, že ak sa budeme baviť aj nielen z pohľadu klimatických hrozieb, ale aj z pohľadu morálky, tak to politicky nie je morálne v tejto situácii. Na druhej strane my máme predsa nástroje, ktoré vlády môžu využiť aj bez toho, aby sme sa zúčastnili toho, že bude sa obsievať väčšia časť pôdy. My tie nástroje sme aj tu v Štrasburgu, alebo teda v Bruseli, odsúhlasili, že ich členské štáty môžu využívať. Máme predsa na to európske fondy, máme fond regionálneho rozvoja, ktorý sa dá na to využívať a máme množstvo ďalších nástrojov. A nezabudnime na to, že vláda má predsa aj svoju povinnosť v rámci štátu intervenovať v oblastiach, tak ako ste spomínali, že intervenovali iné vlády, no tak môže aj naša vláda intervenovať, pretože napríklad dneska majú vlády súhlas, že nemusia sa tak dodržiavať striktne deficity štátnych rozpočtov, že sa môže zvýšiť výrazným spôsobom forma pomoci prostredníctvom štátnych dotácií alebo poskytovania záruk pre podnikateľov a tak ďalej. Takže tie nástroje tu sú a mňa veľmi mrzí, že napriek tomu, že moji kolegovia v Národnej rade za Smer sociálna demokracia opakovane ponúkli, že poďme o tom diskutovať na mimoriadnych schôdzach. Tu sú tie riešenia, poďme ich teda už len aplikovať do praxi, tak vláda ako keby hľadá alebo chce vymyslieť koleso, no ale to koleso tu je a ja stále hovorím, že nie je vôbec hanbou pre žiaden štát pozrieť sa k susedom, ktorí už proste dokázali nástroje, ktoré môžu pomôcť realizovať. Vo Francúzsku máme dokonca štátne subvencie do pohonných hmôt pre domácnosti, čo je takisto veľmi výrazná pomoc pre domácnosti a mnohé ďalšie opatrenia cez znižovanie DPH, cez priamu podporu. Jedným z nástrojov je napríklad, ktorý sme ponúkli, že jesenné predávky pre poľnohospodárov v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky môžu byť už vyššie ako boli tie doterajšie, môžu dostávať vyššie zálohové platby. Takže tie nástroje tu sú, akurát nechápem, prečo ich vláda dodnes nedokáže využívať. Tie nástroje, ktoré ste teraz spomenuli, sú krátkodobé alebo strednodobé nástroje na pol roka a na rok. Predsa len, keď sa pozrieme z dlhodobého hľadiska, je tu aj stratégia Európskej únie, ktorá má zabezpečiť zelenšie využívanie poľnohospodárstva, lepšie zabezpečenie a tá sa volá z farmy na stôl. Je to také slovo, ktoré, alebo taký názov, ktorý pochopí asi každý, ale poďme si povedať, čo to konkrétne znamená z farmy na stôl. Pán Viezik, pani Lexman. Môžem ja začať, hej, teda. Ono je dobre povedať, že vlastne my sa snažíme nájsť jednoduché príčiny komplexného problému. Je jednoduché si uvedomiť, že kríza na Ukrajine spôsobuje zdražovanie
Ale v konečnom dôsledku to médium, ktoré to zdražovanie spôsobuje, nie je samotná vojna, ale naša závislosť, povedzme, na fosilných palivách, na ruskom plyne, ktorý momentálne obmedzujeme v dovoze, ktorý nevyužívame len samozrejme na kúrenie, ale napríklad aj na výrobu umelých hnojív vo veľkej miere. Preto tá cena teraz ide rapidne hore? Presne tak. A tá závislosť sa pretavuje aj v poľnohospodárstve, ktoré od týchto chemických umelých vstupov kriticky závislé. Ak hovoríme o slovenských reáliach, 75% našej pôdy je závislé od systematického hnojenia. Inak nebude úrodná. Mm. A to nie je dôsledok, že by tá pôda nebývala úrodná, to je dôsledok tých proste opatrení, ktoré sme na tej pôde realizovali, kde sme tú prirodzenú úrodnosť doslova zničili. Čiže vytvorili sme len nejaký pôdny substát, nie živú pôdu, ktorá je plná živín a života, ale vytvorili sme substát, do ktorej aplikujeme hnojiva, aby sme tam vedeli následne niečo vypestovať. A pestujeme samozrejme veľa toho, ale je to otázka na zem množstva hnojiv, ktoré do tej pôdy alebo do toho pôdneho substátu dodáme. Takisto 300 tisíc hektárov na Slovensku, nemalá plocha, je priamo ohrozená na eróziu. Nie je to preto, že by tá pôda bola nestabilná, ale preto, ako ju orieme a kde ju umiestňujeme. Čiže vidíme, že to naše poľnohospodárstvo, to je slovenská perspektíva, ale platí to tak pre celú Európu, je veľmi vysoko závislé od priemyselných vstupov. A tá stratégia Farm to Fork hovorí, že je tu riešenie. My nemôžeme naďalej proste hľadať len odbytiská pre umelé hnojivá, pretože tú pôdu vyčerpávame, erodujeme, zabíjame. My musíme naozaj priniesť systematickú zmenu, sústrediť sa viacej na to, aby sme využívali prirodzené danosti toho prostredia, aby sme boli menej závislí od hnojí, menej závislí od postrekov, viacej sa sústrediť na lokálnu podporu. O tomto všetko je tá stratégia Farm to Fork. Chcem len povedať, že bol voči nej veľký odpor zo strany kolegov v Agri výbore alebo z veľkých agrárnych koncernov a už len dôvetok v tejto rezolúcii, ktorá teraz v rámci tej paniky vznikla, prešlo nariadenie, ktoré žiada prehodnotenie tejto stratégie Farm to Fork a prehodnotenie stratégie na ochranu biodiverzity, ktorú vníma poľnohospodárstvo ako prekážku. Ale je to úplne pomýlený názor. Mm. Pani Lexman, to, čo sme teraz počuli z úst pána Viezika, mne dáva taký obraz toho, že v podstate tá farma z farmy naslova, tá stratégia je aj o tom nepestovať tak intenzívne, tak veľa, pestovať kvalitatívne a asi sa to odráža aj to, že máme v Európe veľkú nadspotrebu potravín a celkovo aj výroby. Určite áno, ale ja by som možno, že sa vrátila trošku k tomu základu, že ja si myslím, že na Slovensku hovoríme o zdravom sedliackom rozume a máme tu from farm to fork, máme tu ekologické ciele, ale si myslím, že treba do určitej miery nechať aj na tom poľnohospodárovi, aby vedel, že čo je zdravé pre tú pôdu, čo je zdravé pre tú výrobu. Jednoducho, nemôžeme všetko regulovať do úplného detailu, preto, lebo jednoducho to závisí od toho prístupu a myslím si, že je veľmi dôležité, napríklad, keď sme hovorili o tej pôde ľadom, čo teraz teda komisia uvoľnila, že sa môže siať aj to, čo sa malo nechať ľadom. Ja som sa rozprávala s poľnohospodármi. Oni to nejdu všetci využiť, že všetko zasejú. Jednoducho ten poľnohospodár tiež vie, že na to, aby aj ten ďalší rok niečo dopestoval, tak potrebuje s tou pôdou pracovať, aby tá pôda bola zdravá. A myslím si, že ten zdravý sedliacky rozum niekedy ako keby nám chýbal v celom tom koncepte, že sa začíname sústrediť len na tie pravidlá a nenecháme tam takú tú zdravú, prirodzenú vôľu. A teraz poviem možno niekoľko vecí. Pani Beňová tu hovorila o tej štátnej podpore. My na Slovensku tá spolúčasť štátu v druhom pilieri je len my sme ju zvýšili z 25 na 36%, čo je minimum momentálne Európskej únie. Jednoducho, keby sme tu napríklad viacej tým poľnohospodárom dali, tak oni by vedeli aj zdravšie, aj udržateľnejšie dopestovávať a vyrábať tie potraviny, preto lebo napríklad v Českej republike tá štátna dotácia je 65%, čiže oni išli na to maximum, my sme na to minime. A jednoducho už aj ten poľnohospodár u nás sa tým pádom dostáva do konkurenčnej nevýhody voči susednej Českej republike. A to nehovoríme o krajinách, ako je Francúzsko. Presne, ale a toto tiež sa v podstate týka tých ekologických tém, pretože ten poľnohospodár potom vie lepšie nejakým spôsobom si spočítať, do čoho môže investovať a do čoho nemôže investovať. A ja poviem možno ešte dva príklady veľmi rýchle, kde sa treba sústrediť. Na Slovensku mňa to až fascinuje, že keď idem kúpiť jablka, tak väčšina tých jablok je dovezených, mnoho napríklad z členských štátov EÚ. A ja sa pýtam, že tá uhlíková stopa toho jablka nebolo by lepšie, keďže na Slovensku ich vieme dopestovať, aby sme pestovali, aby sme predávali slovenské jablka. Opäť som sa pýtala, že čo je dôvodom. No dôvodom je to, že my to nevieme skladovať, lebo ten poľnohospodár nemá dostatočné kapacity na to, aby investoval do skladovania. Čiže napríklad tu je tiež odpoveď. A posledná odpoveď, ktorú poviem.
My vyhadzujeme v Európe 20% potravín. Vyhadzujeme a 50% z toho sú domácnosti. Ja si myslím, že tu je jedna tiež z odpovedí pre našu potravinovú bezpečnosť, aby sme toto znížili. A to určite je odpoveď aj pre energetickú bezpečnosť, pretože naozaj určite. Aj pri tom šetrení. Ale pani Beňová, vy ste krútili ja negatívne hlavou. Ja som len veľmi krátko chcela zareagovať, že pre mňa ten koncept Farm to Fork je koncept, ktorý má vlastne obísť tých veľkých výrobcov, ktorý má byť vlastne nasmerovaný na tých menších, na tých, ktorí naozaj sú ochotní nezdevastovať tú pôdu a nevyťahnuť z nej úplne všetko v nejakom krátkom časovom rozsahu, ale naopak investovať dlhodobo do tej pôdy. Takže myslím si, že tento koncept by mal byť zachovaný a že je naozaj pre nás, aj pre nás na Slovensku, veľmi, veľmi dôležitý. A čo sa týka toho ostatného, čo ste povedali, ja absolútne súhlasím. Máme naozaj, čo sa týka štátnych vstupov, alebo teda štátnych príspevkov, úplne najnižšie hranice vždy, ktoré Európska únia umožňuje. Je preto úplne logické, že aj tí poľnohospodári, tí pestovatelia, ktorí by mali záujem, povedzme, o kvalitnejšie hnojivá, alebo o nejakú kvalitnejšiu prácu s pôdou a vôbec so svojou produkciou, sú častokrát limitovaní tým, že potom sú ich výrobky v princípe nekonkurencieschopné. Takže je to naozaj celá koncepcia, ktorá by sa na Slovensku mala zmeniť. Určite aj diváci, aj vy ste už počuli, že vám zvoní, takže za chvíľku budete musieť ísť hlasovať, tak máme ešte asi 5 minút. Otázka na pána Viezika, ktorá mi napadla teraz v súvislosti s tým, čo hovorila pani Lexman, a to je uhlíková stopa. Teraz prebieha v Európskej únii konferencia o budúcnosti Európy, kde občania hovoria alebo dávajú nápady vám politikom, ako by mala, aké zlepšováky by mali byť v Európskej únii. A jeden z tých príkladov, ktoré som zachytil, o ktorom som sa rozprával s nimi, je práve, že na výrobkoch by mala byť, vyžadujú alebo navrhujú, aby na výrobkoch bola označená uhlíková stopa, koľko každý výrobok znečistí životné prostredie. Bolo by to na potravinách, určite by to bolo veľmi prínosné, jednak aj preto, aby občania vedeli, čo kupujú, ale jednak aj výrobcovia asi by sa snažili ísť o mnoho ekologickejšie, ale to je asi pravdepodobne aj celý zmysel Green Dealu, ktorý momentálne... Áno, bol by to dobrý nápad a už bola aj snaha ho zaviesť. Zase sa stretol s veľkým odporom, tentokrát zo strany živočíšnej výroby. Pretože keď porovnávate rastlinné alternatívy k živočíšnym alternatívam, mlieko, povedzme sojové ku kravskému, tak tá uhlíková stopa je rádovo vyššia v neprospech toho živočíšneho produktu. Čiže nedostali sme sa k konsenzu, nedostali sme sa k dohode a naozaj tam cítiť veľmi silný lobbying toho, povedal by som, tradičného poľnohospodárstva, priemyselného, zameraného do veľkej miery aj na živočíšne produkty. Tu chcem povedať, možno sa znova premostíme k tej Ukrajine, tie dovozné artikle, ktoré nám teraz údajne budú chýbať, pšenica, kukurica, my nedovážame preto, aby sme robili chlieb a kukuričné placky. My ich dovážame ako krmivo pre naše zvieratá, pre náš preexponovaný živočíšny priemysel, z ktorej veľkú časť tej produkcie zase iba vyvážame, nie je na domácu spotrebu a dokonca sú tam až také extrémity, ako že teliacie meso je v podstate odpadom mliekarenského priemyslu a tak ďalej. Čiže toto je riadňacina presne tak, toto je totálne akože preexponované. Uhlíková stopa týchto odvetví je katastrofálna, welfare zvierat v týchto odvetviach je katastrofálny a určite to niečo, čo žiada výraznejšiu reformu v prospech lokálnejších a prírode bližších postupov. Dve vetičky k tomu, pamätám si, ešte kolegovia neboli vtedy v Európskom parlamente, mali sme presne vtedy meniť smernicu označovania pôvodu mesa a aj v mesových výrobkoch sa malo označovať, že odkiaľ teda konkrétne pochádza to meso, ktoré sa používa v tých mesových výrobkoch. A musím vám povedať, že úplne najväčší tlak proti som cítila u nás na Slovensku práve od jednej profesnej organizácie, ktorá sa zaoberá produkciou a vôbec distribúciou takýchto výrobkov. A odôvodnené to bolo tým, že ale naši ľudia by to nekupovali, keby vedeli, že to meso, ktoré je v tých výrobkoch, vlastne ani nie je slovenské, aj keď je to označené ako slovenský výrobok, ale je niekde z Číny alebo z Tajvanu. A podľa mňa každé označovanie navyše je prospešné, pretože každý jeden spotrebiteľ má právo vedieť a nájsť si informáciu, ktorú požaduje od výrobku. Takže ako vidím, europoslanci, máte čo riešiť, máte s kým bojovať, so zväzmi, s lobistami a možno aj s vašimi kolegami, ktoré sú ovplyvnení, či už politicky, odborne, alebo teda lobbingovo, tak by som to povedal. A ďakujem vám za návštevu v štúdiu, alebo teda za návštevu v štúdiu tu v tomto priestore Európskeho parlamentu. No a
už zvonilo, takže máte 2 minúty na to, o čom budete hlasovať, rýchlo ešte povedzte teraz. Máme tam veľmi zaujímavý koncept toho, že Európska komisia navrhuje, aby sa aj na našich školách, na všetkých európskych, ale teda aj na našich, v rámci vyučovacích osnov hovorilo aj o tom, ako budovať povedomie o európanstve a vôbec o Európskej únii, čo ja veľmi podporujem, pretože veľmi nízka účasť na Slovensku vo voľbách do Európskeho parlamentu podľa mňa často tkvie aj v tom, že skutočne ľudia veľmi málo vedia o tom, ako fungujú európske inštitúcie a možno, že keby sme začali niekde na úrovni tých základných škôl v rámci občianskej náuky alebo nejakého iného predmetu, že tie deti by mali nejakých pár hodín, kde by sa dozvedeli oveľa viacej o práci a fungovaní európskych inštitúcií, že by to prospelo. Tak to je jedno z hlasovaní, ktoré povedala veľmi rýchlo kvestorka Európskeho parlamentu Monika Beňová. Ďakujem za našu štúdiu. A rovnako ďakujem aj pani Lexman a pánovi Jezikovi. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Dovidenia. No a vám ďakujem za pozornosť, vážení diváci. Dovidenia opäť na budúce zo Štrasburgu z Európskeho parlamentu.